Počas celoplošného testovania mesto zriadilo 20 odberných miest na 12 adresách. K dispozícii majú 30 000 testov. Testovať sa bude sobotu, nedeľu od rana od 8 do večera do 6 a nasledovné dni aj v pondelok, útorok od pobedia od 4 do večera do 8. Mesto vyskladalo 20 kompletných odborných tímov, v ktorých sú zdravotníci a dobrovoľníci. Väčšinou ide o úradníkov nášho mesta alebo už skúsených ľudí, ktorí testovali a administrovali už na jeseň v roku 2020 pri plošnom testovaní. Na testovanie sa pripravili materiálne aj personálne. Na likvidáciu rizikového biologického odpadu z testovania zabezpečili koncového dodávateľa. Mesto Trnava pripravuje aj tzv. Registračný systém, ktorý avšak nie je na konkrétny dátum a čas. Ide o tzv. Predregistráciu občanov, aby sa zrýchlila administratíva práve na odbernom mieste a nemuseli sa papiere vypisovať ručne. Samozrejme, počítame s občanmi, ktorí nie sú nejako elektronicky zruční. Stačí, keď prídu na odberné miesto, postavia sa do radu, budú mať pri sebe občiansky preukaz a náš zaškolený administrátor už využije tablet na to, že naskenuje toho daného občana. Zákaz vychádzania spojili s kontinuálnym celoslovenským testovaním, ktoré sa začne v sobotu a bude trvať do útorka.